Zarobíte alebo prerobíte? Ahoj, gratulujem. Spravili ste skvelý krok tým, že ste si stiahli z prievodcu 7 tajomstiev top maklérov alebo ako predať vašu nehnuteľnosť až o 12 000 eur drahšie. Do pár minút tohto sprievodcu nájdete vo svojej e-mailovej schránke. Ale predtým, než si ho prečítate, dovoľte mi položiť vám jednu dôležitú otázku. Vedeli ste, že až 7 z 10 predávajúcich nastaví zlú cenu svojho bytu alebo domu už na začiatku predaja? A nie preto, že by nechceli dobre predať, ale preto, že sa pozerajú na svoj byt alebo dom svojimi očami. Nie očami kupujúceho. Kupujúci totiž vníma veci inak. A často ho odradia detaily, ktoré vy ani nevnímate. A práve preto som vytvoril nástroj, ktorý bežne používam s klientmi na osobných konzultáciách. Test bonity nehnuteľnosti. Pomôže vám pozrieť sa na svoju nehnuteľnosť ako kupujúci, čo zvyšuje jej hodnotu a naopak, čo jej škodí a či máte reálnu predstavu o cene. Už po 15 minútach budete vedieť, čo upraviť, aby ste zaujali viac ľudí a predali o 1000 eur drahšie. Tento test bonity nehnuteľností má hodnotu desiatky eur pre mňa a nikde inde ho neponúkam, pretože sám s ním pracujem. Ale pretože ste si stiahli toho mojho sprievodcu 7 tajomstiev, ponúkam vám ho teraz len za symbolických 7 eur. A len tu a na tejto stránke. A navyše k nemu ako bonus získate darček 7 otázok, ktoré sa musíte spýtať pred kúpou nehnuteľnosti. Hodné pre predávajúcich, aj pre kupujúcich. Takže kliknite pod videom, získajte test za symbolických 7 eur a zistite, čo môže rozhodnúť, či na predaji zarobíte alebo prerobíte. Teším sa na vás vo vnútri testu a verím, že vám obrovský pomôže. Igor Ambrózy, tretí najlepší maklér na Slovensku. Pekný deň.